Mladí aktivisti spred organizácií Trash Hero Ruský kerestur predvodzali toto akciu, na ktorej še nazberali 15 volontere. Oni zberali šmece na vožackým poligónu medzi Ruským keresturom i Kulu pri tak volanej prízmi. Za kolo 2 hodiny, keľo trvala akcia, nazberaní kolo 300 kg šmeca, ktoré potom odnešené na Valalské šmecisko. Do akcii še pre sponzorstvo uključili da jedni keresturskí podnimatelje, ktorí volonterom obezpečili ošvieženie, rukavici, mechy za šmece, a týži JKP Ruskom, ktoré obezpečilo bezpečnostní lajbíky za všetkých prisutných. Pri hľadaniu lokácií za toto akciu, jak hvaria aktivisti, obačené, že Valal dosť čistý i že až mali problém nájsť lokáciu, kde zberať šmece. Z nahody predstojacoho 1. mája apelujú, že by tak i ostalo, že by še šmece nerozrucovalo po Valale, poľoch, lešikoch i kolodrahoch, bo ono dlho ostáva v našim štredku i zagadzuje ho, ale že by še ho odkladalo na miestach, ktorí predvidzený za toto. Tiež najavňujú, že takí akcii budú organizovať vše, keď za toto bude potreby, a rozdumujú i o ukľučovanju druhých našich Valáloch do tej roboty.